Tak to by ste mohli rovno 5 prispieť, keď pozeráte na mňa 2-3 roky. Lebo mňa to stálo neskutočné prachy a potrebujem prachy. Takže teraz ste vy na rade. Keď nemáš peniaze, pošli euro. Alebo sa tvár nenápadne a pozeraj zadarmo, jebem na to. Ale patrilo by sa už len zo slušnosti však. Lebo viete, že mám náklady, aj mal som obrovské náklady. Tak zo slušnosti by sa patrilo, keď na mňa pozeráš dlhodobo a nikdy si neposlal, už len zo slušnosti, naozaj. Poslať aspoň voľačo symbolické. Ja nechcem nič horibilné od nikoho. A podľa mňa to není žobranie. Ja není som tvoj kámo. A to, čo nejakí ľudia niekomu poslali do teba toho kokot, pretože to neboli tvoje peniaze. Ty si rieš svoje peniaze. Čo teba do toho? Čo kto mne poslal? To, že ty nemáš, to je tvoj problém. Nie môj. Ja som si zohnal tie peniaze, áno. Oni mi ich poslali. A čo? Máš s tým ty aký problém? Sa ti nevidí, že prečo mne poslali, hej? Ja ti poviem, prečo poslali. Pretože ja som proste bojovník, rozumieš? Idem cez mŕtvoly, cez všetko. A oni to vedia, preto mi to poslali. Rozdiel medzi mnou a tebou je to, že ja není som taký hnilý kokot ako ty. A oni to vedia, preto mi to poslali. Pretože ja si tie prachy zoženiem. Pôjdem cez nervy aj cez mŕtvoly. Porad ma prebralo, ty kokot. Dobre ľudia, no ešte neposlal, aspoň euro každých 5 dní posielame. 121 eur ešte potrebujem. 127. Aj s výberom. 127 eur. Mám to vypočítané na chlp. Ono s najväčšou pravdepodobnosťou budem potrebovať ešte o jeden výber viac, pretože budem musieť vyberať na 2 krát. Lebo to bývanie musím zaplatiť. Už sú 4 hodiny. A ja už som tu jeden deň aj 4 hodiny zadarmo. Ešte som nezaplatil. Je fajčí na záchod do piče. Nechcem to odpájať od nabíjačky, kurva, lebo... No a potom potrebujem zase na ďalší telefón. Nová baterka, výmena do piče. Na tomto by stála 100 eur a stále je to malá baterka a mal by som stále len jeden telefón. Za 100 eur má Franklin novú Motorola, takú veľkú, s takou veľkou kamerou a má NFCčko a 5200 mAh baterku. Určite tá baterka motorolácka bude dobrá. Motorola bola vždy dobrá značka. Možno to nebude nejaká špička, že za 100 eur. Ale to je, oni jednoznačne pôjdu po konkurencii. To bola vždy silná značka. Ja vám hovorím, že ten telefón bude možno aj lepší, ako tento Samsung. No, neviem. Možno ten procesor nebude taký rýchly, ale na stream určite bude lepší. A má NFCčko. A veľkú baterku a veľkú obrazovku. Určite bude mať dobrú kameru. Kto by mi chcel kúpiť telefón, hneď teraz ho pôjdem kúpiť. Franklin ho má s krabicou, so všetkým, čisto nový. 2 mal. Jeden už predal. Kto mi pošle 100 eur teraz na účet, hneď ho idem kúpiť. Hneď teraz. So streamom. Lebo ja viem, že sú ľudia, čo majú prachy, ale oni nebudú posielať na pičoviny. Pre niekoho 100 eur je jak pre bežného človeka euro. Alebo že 5 eur. Alebo 3, ja neviem. Však ja keď som robil v Nemecku, pre mňa 100 eur no nebolo to tak veľa. Mne nebol problém občas niekomu poslať 100. Rozumieš? Jak nevidiacemu Filipovi som poslal 200 eur. 2-krát po 100. A raz som mu poslal darček za 270 eur. No. Tak som mu poslal, že 100 a 270. No. Pre mňa 100 eur nebolo tak veľa, rozumieš? Ale takých ľudí není veľa, to pochopím.
Takže tak. No ostatní po evričku. Ja idem pozrieť číslo účtu ľudia. Či sa nám to tam pohlo aspoň o kúsok, lebo toto... Keď to veľmi dlho stojí, tak to začína depresia. Janči posiela 5, ďakujem ti veľmi pekne. To bude asi nejaký môj dlhodobý sledovač, ktorý ešte neprispel a teraz sa rozhodol prispieť 5 eur, ktoré mne teraz veľmi pomôžu. Ďakujem ti veľmi pekne, Janko. Takže takto. Budget sa zvyšuje na 34,41. No, aj vy, čo pracujete v zahraničí a pozeráte na mňa roky a neprispeli si ani cent, tak už len zo slušnosti. Toto nie je, že žobranie, ja by som vôbec ani nemal hovoriť. Ty zo slušnosti by si, keď ty na mňa pozeráš, že 2-3 hodiny každý jeden deň, každý deň, ty normálne by si mal z výplaty normálne vyčleniť 20-30 eur na môj stream na mesiac. Lebo ja som streamer. Z rešpektu ku mne a zo slušnosti. To nie, že ja som žobrák. Však ja som tu do piči kvantum času. Však tu míňam energiu na vás, nie? Pre vás. A preto je tu aj viac ľudí, lebo tu sa furt dejú nejaké pičoviny. Ide po mne veľa ľudí do piče, tu sa spomínajú šialené mená. Rozumieš? Ja sa potrebujem hýbať do piči. Toto sú tu extrémy, čo sa tu dejú. Vy, čo nás pozeráte furt na mňa, len zo slušnosti by ste mali prispievať. Nie, že ja som žobrák. Však pozri sa, mňa ten oný TikTok normálne, ty kokot, skoro zdemoloval, ty kokot. Úplne, že finančne to sa dostalo do šialený stav. Čo tu, aké mená sa spomínajú, že kto ide po mne a hen tam ťa spomínajú a hen tam a hen to a toto tamto. Takže tak by ste si to mali nastaviť. Chudobnejší, ja neviem, však ja hovorím, ja chcem od každého aspoň 1 euro každých 5 dní. Alebo pošli naraz 6 eur na celý mesiac. A keď budeš posielať pravidelne, ja si ťa budem pamätať. Alebo posielaj euro každých 5 dní, si ťa ľahšie zapamätám. Ja viac nechcem od nikoho. Ja si normálne vyberám predplatné. A mám na to nárok, si myslím. Toto nie je žobranie. Ja som mal s tým spojené obrovské náklady. Ja z toho chcem, nie že profitovať. Ja som to preto spravil, aby som mohol zarábať. Nie? Prečo by som to robil? Samozrejme, že pôjdem tou cestou, aby som mal z toho finančný zisk. Takže tak. A kto je úplne, že totálne chudobný a je to nejaká chudierka, že stará žena, alebo nejaká chorá žena, alebo ja neviem, nejaký invalid, tak sa tvár do piči tichučko a keď idem vyhadzovať stream, tak potom na chvíľu odíď a vráca naspäť. Nemusíš mi posielať nič. Rozumieš? Ja chápem, keď niekto nemá peniaze. Keď sa vyhadzuje, ty musíš logicky pochopiť, keď poviem, že vyjeb celý stream, tak odíš. Choď preč na 10 minút a potom sa vráť. Alebo ma pozeraj spoza okna. Lebo tu bude štatistike medzi tými ľuďmi a ja vyjebem celý stream do piče. Dobre. Janko nám to zvýšil na 34,41 €. To znamená, že ešte 116 eur potrebujem. 34 eur je super. Už za takú krátku dobu. Za 34 minút. To je super.
Takže ono to vždycky ide tak rovnako. To ani nie, že furt ti budú posielať, furt nejdu. To je, jak ty pracuješ. Ja musím to normálne hýbať s energiami, rozumieš? Tu musí byť nejaká akcia. Oni ťa jebu do huby, keď není akcia. Rozumieš? A ja teraz som na tom leveli, že viem spraviť 40 eur za hodinu. Furt. Len musím byť vo forme kusako. Hen také ležím mŕtvy na posteli, to mi skôr tak z ľútosti poslali, ale prebral som sa, chvala Bohu, trošku. Ale ináč normálne, keď je dynamika, tak tie prachy idú, to sa šlapeš, tak ja makám ja kokot, nevidíš? Furt mi musí ísť papula, furt vás musím zamestnávať. Tum, dum, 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 dum. Tak mi musí ísť hlava, tak. A potom mňa niekto posiela do roboty, to biči. Vám dobre jebe, však toto je normálne moderovanie, ty kokot. Ja keby sedím takto ticho, tak tebe nikto nič nepošle, ťa jebe. Potom sa nudí. Tí ľudia ťa počúvajú. Musíš ich do piči nejak toto. Škoda, že neviem pustiť hudbu, lebo mne to neutiahne do piči. Že aj stream, aj hudba. Podľa toho, koľko sa podarí dneska vyzbierať, tak budem do tej Friusy, by som išiel zajtra. Stále mi to nikto nepozrel, ľudia. Tu je 140 ľudí, vy chcete lacnejšie bývanie a nikto mi to nepozrie. Tu mi jeden človek pozrel niečo, alebo traja a všetci len ten hotel Maracas. Ja nechcem ísť do hotela a nechcem ísť ani do Punta Cany do centra. Chcem ísť do Friusy. Friusa je malé mesto, oveľa lacnejšie ako Bavaro. Pozrite Friusa, tak jak ma počuješ. Pozri na Bookingu. Ja si to viem pozrieť, ale musím vypnúť stream a tu je 140 ľudí. Počuješ? Tak asi niekto ťa zablokoval. Napíš mi súkromnú správu. Aj tak ty nejak veľmi nevypisuješ. Ja ťa odblokujem a budem si ťa pamätať. Proste to sa deje. Sú aj noví moderátori. Kto by chcel moderátora za 20 eur, dáva moderátora. QR kód je číslo účtu a pod fotkou mám číslo účtu. IBAN. Nejde to skopírovať, takže kto to chce skopírovať, jednoducho spravíš screenshot a dáš to do prekladača. Ten screenshot dáš do prekladača a tam ho skopíruješ. Tak sa dá skopírovať. Keď nemáš u seba pero a furt ťa vyhazuje z bankingu, lebo 16 čísel si naraz nezapamätáš, tak spravíš screenshot, dáš to do prekladača a tam ho skopíruješ. Minútka navyše, no. Ale je to pohodlnejšie. Prečo si nenájdem robotu? Však ja pracujem. Ja dobre zarábam. A tebe to vadí. Tu je argument. Ja zarábam dobre. A tebe to vadí. Ty ma posielaš zarábať 3-krát menej. Lebo závidíš. No ale pozor, ja nežijem v garzónke v Galante. Hej? Ja som v Punta Cane v Bavare, v Dominikánskej republike, čo je pre bežného Slováka jedna z najluxusnejších dovoleniek, ale ja není som na dovolenke. Ja nesedím na pláži s koktejlom v ruke. A není som v rezorte do piče, all inclusive. Rozumieš? Bývanie drahé jak sviňa. Čauko. Ale ľudia, ja som sem išiel s 2,5 tisícami. Aspoň v tomto mal ten kábel pravdu. Mal som si zaplatiť rezort za 2,5 tisíca na celý mesiac. A mal by som do piče čistučky hotel s balkónom, apartmán v hoteli, izbu a pod noc žrať non-stop a chlasť zadarmo. Akože v cene. No zadarmo, čo je dneska zadarmo? Že áno. Akurát cigarety by som kupoval. Furt by ma to vyšlo lacnejšie. Mal som si to zaplatiť na celý mesiac. To je hneď prvé, čo sa stalo, že ma na bývaní ojebali.
Lebo oni dajú na booking o 40% nižšiu cenu. A tam takým maličkým je napísané dodatočné poplatky. A tie není sú malé. Piči, zase mám horúčku, čo to je do piče? Čo tiebe? Som sa rozčertil, to možno aj preto.